Pokoj je s tebou. Premúdrosť vnímajme. Aleluja, aleluja, aleluja. Pánovo milosrdenstvo chcem ospevovať na veky, po všetky pokolenia hlásať svojimi ústami Tvoju vernosť. Aleluja, aleluja, aleluja. Ty si povedal, moje milosrdenstvo je ustanovené na veky, Tvoja vernosť je upevnená v nebesiach. Aleluja, aleluja, aleluja. Pre múdrosť pozorne počúvajme sväté evanjelium, pokoj všetkým. Je tvojmu duchu. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Vnímajme. Pán povedal toto podobenstvo, dvaja ľudia vstúpili do chrámu modliť sa, jeden bol farizej, druhý mýtnik. Farizej sa postavil a takto sa v sebe modlil, Bože, ďakujem ti, že nie som ako ostatní ľudia, vydierači, nespravodlivci, cudzoložníci, alebo aj ako tento mýtnik. Postím sa 2 razy do týždňa, dávam desiatky zo všetkého, čo mám. Mýtnik stal celkom vzadu a neodvážil sa ani oči k nebu zdvihnúť, ale bil sa do prs a hovoril: Bože, buď milostivý mne hriešnemu. Hovorím vám, tento odišiel domov ospravedlnený a nie tamten. Lebo každý, kto sa povyšuje, bude ponížený, a kto sa ponížuje, bude povýšený. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Sláva Isusu Christu. Sláva vo veky. Drahí spolubratia v kňazskej službe, drahí bratia a sestry, milí diváci televízie Logos. Mnohokrát sa človek porovnáva s druhým. Nech sa nachádza v akomkoľvek postavení či etape svojho života. Nie tak dávno, pár dní dozadu, deti dostávali vysvedčenie a tak určite sa porovnávali, kto aké má známky. Človek, ktorý aktívne pracuje, tak nieraz sa porovnáva so svojím kolegom v práci, ako to zvláda ten druhý. Či tá práca mu ide, alebo sa fláka. Porovnávame sa možno v susedských vzťahoch, kto ako má opravený svoj príbytok, možno kto má aké auto, kto koľkokrát si dovolí počas roka ísť na dovolenku. Sú to skutočnosti každodenného života a povieme si, veď predsa toto je realita. Jednoducho je to tak. Dnešné evanjelium nám rozpráva podobenstvo o mýtnikovi a farizejovi. A predsa táto ako keby skutočnosť dnešného podobenstva z evanjelia sa preklopí do duchovného života, z toho materiálneho, a počujeme o tom, ako obaja vstupujú do chrámu modliť sa. Nepočujeme tu o tom, že o pohanoch a kresťanoch, o veriacich a neveriacich, ale počúvame o tom, ako obaja vstupujú do chrámu modliť sa. Aj my dnes sme prišli na toto mariánske putnické miesto modliť sa. Avšak, aká bola modlitba jedného a druhého? Nie je to iba akási náhoda, že evanjelista Lukáš opisuje modlitbu jedného aj druhého. Modlitba prvého, farizeja, bola, čo všetko dobre urobil.
koľko sa on postí, koľko dáva desiatok, aký je jeho život. A dokonca ide až tak ďaleko, že sa porovnáva s mýtnikom. Ďakujem ti, že nie som ako tamten tam vzadu. Ale prípad druhého, prípad mýtnika, bol tiež obraz modlitby, ale modlitby ľútosti, modlitby uvedomovania si svojej ľudskej nedokonalosti a hriechu v živote, ktorý sa bil do prs a hovoril: Bože, buď milostivý mne hriešnému. My túto vetu sa modlíme pred prijímaním. Bože, buď milostivý mne hriešnému. Bože, očísť ma od všetkých mojich hriechov. A tak, bratia a sestry, mnohokrát človek aj v tej duchovnej oblasti sa porovnáva. Ten, ktorý je možno vedľa mňa, nemusíte dnes sledovať, kto sedí okolo vás. Či sa modlí, či otvorí knižočku, či spieva, či sa aktívne zapája. Možno sa porovnávame v tom, ako sa dlho modlíme. A je to potrebné? My máme Bohu ďakovať, ako bolo v úvode spomenuté, že sme tu dnes mohli prísť. Čo dobré môžeme urobiť? Aký dobrý skutok môžeme urobiť? Robíme ho zo svojich ľudských síl? Veď Boh nám dáva túto sílu, aby sme mohli konať dobro. A my máme byť vďační Bohu za všetky jeho milosti a dary, ktorými zahrňa náš každodenný život. A naozaj vnímať tú jeho milosť, vnímať jeho pôsobenie, vnímať tú blízkosť Boha v našom živote. Je tu však aj obraz druhého, ktorého som spomínal v poradí, teda tohto mýtnika. My slávime dnes nedeľu mýtnika a farizeja. Na budúci týždeň je to nedeľa o marnotratnom synovi. Pred týždňom to bola nedeľa o Zachejovi, aj keď bol samotný sviatok stretnutia Pána. Toto obdobie, tieto nedele, nás vovádzajú pomaličky do obdobia Veľkého pôstu. Sme v období predpôstnom. Samotný Veľký pôst, ale aj toto obdobie predpôstne nás pozýva k ľútosti. Ľutujeme svoje hriechy. Spovedáme sa, či už v našich chrámoch, či na tomto mariánskom putníckom mieste, alebo na iných putníckych miestach. Skúsme akejsi úprimnosti pozrieť do svojho srdca a povedať si, aká je moja spoveď. Svätá Tereska rozpráva v jednom zo svojich videní o tom, ako vidí mnohé duše, ktoré sú v zatratení. A to práve preto, že prichádzali aj na svätú spoveď, ale nemali ľútosť. A my, keď neprejavujeme ľútosť, keď to berieme na ľahkú váhu, lebo myslíme si, idem, však sa vyspovedám. Idem, veď Pán Boh mi odpustí. Urobím to a to, však ja pôjdem na svätú spoveď. Neberiem to tak trošku ľahko vážne. Nespolieham sa príliš na to Božie milosrdenstvo. Čo keď sa nedostanem na tú svätú spoveď? A ako som spomenul, ako sa spovedám? Či ľutujem svoje hriechy? A tak, bratia a sestry, prejavme naozaj ľútosť. Buďme tí, ktorí žijú a vnímajú naozaj tú Kristovú lásku. Tak ako Mária, ktorú nemôžeme nespomenúť aj na tomto mieste, kedy tu prichádzame a kedy ona nás zhromažďuje k svojmu synovi, nášmu Bohu. Aby sme sa k nemu utiekali. My to síce tu tak necítime, tak ako to cítite vy na tých hlavičkách a vyššie, že cítite aspoň trošku to teplo z toho slniečka. A takto máme my v našom živote cítiť to teplo tej Božej blízkosti. Cítiť naozaj tú prítomnosť Boha, ktorá nás obklopuje nielen počas slávenia svätých liturgií v chrámoch, alebo dnes tu na tomto mieste. Čokoľvek ešte dnes Boh má pre nás pripravené, či možno sa s niekým stretneme, či kde si pôjdeme možno na prechádzku, čokoľvek, čo máme dnes ešte pred sebou. Skúsme v tomto vnímať tú Božiu blízkosť. Skúsme objavovať prítomnosť Boha.
Skúsme byť naozaj citliví a vnímavými na jeho pôsobenie. Nech dnešný deň neprejde nám ako každá nedeľa v úvodzovkách povedané. Bol som v chráme, po prípade bol som tu na tomto mieste, pomodlil som sa, mám nejakú tú čiaročku, že som si splnil povinnosť účasti na svätej liturgii, mám to za sebou. Vrátim sa k tomu, čo bolo spomenuté v úvode. K porovnávaniu. Bude cítiť a vidieť na nás, keď sa vrátime domov, že sme boli na modlitbe. Bude to viditeľné a jasné, že tento človek sa pomodlil, stretol sa s Bohom, prijal Najsvätejšiu Eucharistiu. Prídeme domov, tak poviem, premenený zo stretnutia s Kristom. Čo nám dá a čo nám dáva aj táto modlitba, táto účasť na tomto mieste. Skúsme, bratia a sestry, uvažovať nielen dnešný deň, ale skúsme naozaj vnímať, ako prežívam svoju vieru, čo mi dáva vzťah s Kristom, čo mi dáva pristupovanie k sviatostiam, čo mi dáva modlitba. Nech to nie je iba čosi navonok, nech to nie je nejaké chválenie, ale nech to je radosť, nech to je osláva nášho nebeského Otca, nech to je poďakovanie, odprosenie, ale aj vyprosovanie si potrebných síl a milostí, ktoré do každodenného dňa a na ceste k večnosti a k spáse každý z nás potrebujeme. Sláva Isusu Kristu. Sláva vo veky.